Konečne sme vyrazili, už sme v Košiciach. Bol to za trest prejsť z Košice ráno pred 8, ale sme na poslednej Slovnaftke. Dávame si raňajky, hodok a ideme rovno na diaľnicu. Takže vzhúru do boje. Dobrú chuť. No, takže sme dorazili na Kojku. Je tu krásne, sme tu len my na čísle 11 a potom úplne na začiatku sú, to asi nevidíte tam vzadu, na druhej strane na jednotke, takže máme tu úplne kľudok, zatiaľ máme krásne počasie, rozkladáme sa, ahoj Zuzka. Takže takto vyzerá chatka. Všade už veci porozhadzované. Postele. A na taký základ to úplne stačí. Samozrejme pivečko už otvorené. Pozor, musí byť. Takže idem po čln. Sonár dám, bojky osadím tyčové. Považáme 4 udičky. A budeme si užívať pohodu, slniečko, konečne na rybách. Zuzka nám tu už rozoberá stojany, teda sklada, nerozoberá. No ale, na zdravíčko. No ale ideme vlastne losovať, kto kde bude chytať, kto vpravo, kto vľavo. Takže sa dohodneme, že moje bude hlava, kde je 50 a Zuzky bude znak. Takže, poď. Vyberáš si ty, ktorú stranu si vyberáš? Pravú. Dobre, tak ja mám ľavú. Tak ideme na to. Uapa! Trošku si tu nakrmíme do pár guliek, nič extra a máme tu pochuťku najlepšiu, 2 lopatky. Tak stačí, rovno to položíme. Máme tu popečku. Krásne, také tvrdšie to máme. To je vončo, poďme tam. No. Tu máme prvý záber, asi 2 hodinky po vyvezení. Zuzka to tu rozbíja. No uvidíme, čo to bude. To boli asi 3-krát úplne len piplo. Žiadna jazda, nič. Tak uvidíme, či to bude nejaký kaprik alebo čo to bude. No, rybka je už tu. Nestíham. No. Opa. Krásny. Si vôbec není maličký. Krásny je. Výborne. Yeah. Ojko, gratulujem. Krasavec. No. A také nesmelé pip urobil.
Môj zlatý. Dobre, ideme ho pofotiť, natočíme ho. No, takže máme tu prvú rybičku. Pozrite sa. Nepozrieme, dvihni ju. Mysleli sme si, že Potom to sa je pozrieme. pleskačík, ale nakoniec to není pleskačík. Je to krásny lišček. Jaký je studený. No, dobrý kľud. Krásny je. No. Spriečný. Ešte ma udrž. Nechce. Bojuje ešte furt. Teraz bojuje. Teraz bojuje, no. Celý čas nebojoval. Išiel jak pleskač. No poď. Nádhera. Krásny je. Nádherný. Má takú jazvičku hore. Plutvisko hrubé. Krásavec. Krásny. Super. Ešte ho považíme. No. Ďakujeme. uvidíme. Pošli mamu. No, ale do tej Giant Fishing podložky, čo má 1,20 m, ešte sa vojde. Pošli mamu pre Aj Martina. väčší. Dobre, Mojko, paráda, super. So sakom 15,42 a považíme ešte sak. Tak uvidíme, že koľko bude mať. Dobre, Áno. ideme ho pustiť. Takže rybka vážila po odčítaní saku 14,5 a dúfam, že príde ďalší záber, preto si s Martinom dáme čo? Poldecko. Ej, Na zdravičko, na prvú rybku. papa, Dom papa. moja. Zdravie. Gratulujem. Ďakujem. Teraz na tvoju za chvíľu. Tupý ťah, žiadne kopance. Akurát sme sa chystali previesť na noc udičky, že dáme tam namiesto popiek niečo na dno. Takže uvidíme, dúfajme, že nebude. No, už za chvíľočku je na šokáči. Počkáme si na ňo. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working No a out, máme tu baby. prvý večer, takže tak si tu sedíme so Zuzkou pekne a máme tu nášho kamaráta, ktorý tu s nami nie je, aspoň takto. Maťko Horvát. Ja takto zranený. Máme teraz poradu ohľadne ďalších momentov pri bode. Hej, takže aspoň takto ho tu máme so sebou. Je nám ľúto, čo sa stalo, ale nevadí, už kujeme plány do budúcna, že pojeme spolu na ďalšiu rybačku. Ale Maťko už bez flexy. Hej, takže ešte raz Maťko vás zdraví. Čaute. No a keď pozeráte to video, tak už je aj zostrihané. Tak zatiaľ, keď príde nejaká rybka, určite sa ozveme. Tak máme tu prvé ránko. Konečne poriadny záber, poriadna jazda. Neviem koľko je hodín, ale už je vidno, takže sa to zdolovalo super. Nedal nám ani meter zadarmo. Tak poďme sa na neho pozrieť. Krasavca, keď sa bude dať. Lebo nechce veľmi spolupracovať. Takže taký je nádherný. Ťažký je, neviem ešte koľko váži, za chvíľu ho považíme.
Ale tiež má tu má antenku má vzadu. Tu na. Ale nedal nám fakt ani meter zadarmo, ako divoký sazan. Ahojte, máme tu štvrtú rybku v poradí a o to je vzácnejšia a krajšia, že je zlatá rybička. Nechce? Tu je krásavček. Zlatý! Tigrovaný. Krásny. A na čo si ju chytila? Na čo? Neviem. Na rúžovú guličku. Na guličku, na Candy Sweet. Áno, Candy Sweet. Od Nikla. No dobre, poďme pustiť, netrapíme rybku. No, super Mojko. Máme tu 5. rybku. Nádherný lištek. Prišiel znova z malej vody. Na 4. udičku. Opäť Nickel, Candy Sweet. Ružová. Prišlo za daždivého počasia. Je nádherný. Krásny. Není obrovský, ale je nádherný. Veľmi sa z neho tešíme. Krásny pučačik. Aby ste videli, kde to pokladáme. Pozrite sa, tu sme už úplne pri druhom brehu. Na druhej strane. Chuťka, výborná. Pozrite to. No, trošku stačí. Takto. Tak potichučky. Tak. No. Od Nikla, Candy, Roničko. Maličká popka. Trošku sa dáme ďalej. Takto. Vidíme si hore vesla potichučky. Takto. No. A pekne, pozrite to. Jak to si chodia rybičky. Viete, maličká voda. Úplne to je meter vody. Výborne. Pomaličky, potichučky. Ideme naspäť. Tu je druhá utička vyvezená, tak je tyčovka. Tak a potichučky stáť ďalej odídeme. No. Privezené, vyvezené. Ľudka si to uloží do stojana. A čakáme, že bude príbeh. Tam som vám to točil stamať. Som teraz prišiel. Fakt je to v metrovej vode. A vidno, že rybky si chodia tam úplne po druhej strane, po podkonáre. Nevadí, že prší. Hlavne, kým rybkám chutí. Yeah.
Láska. Tak. Šikovná ceruška. Aj, no, a nohodičku, hop. No, toto ty si. Super. Čo, čaj robíš s rybou? Mačaš čaj? Toto je šikuľa. Baví hra? Nás to brzdu a jedem sa skryť. No, tak máme tu asi jeden z posledných záberov tejto výpravy, lebo ráno už musíme baliť a odchádzame. Konečne prestalo pršať, trošku sa zmenilo počasie. A došiel ešte krásny šupinač o váhe niečo cez 15 kg. Takže si ho poďme ukázať. Taký krásavec. Super, ideme ho pustiť. Nebudeme trápiť rybku. A uvidíme, či ešte niečo do rána príde. Ak nie, aj tak už sme veľmi spokojní. Tak zatiaľ. A máme tu koniec. 48 hodinovka za nami. Ak sa vám to video bude páčiť, nezabudnite nás sledovať. Na Facebooku Martin Zuzka, Instagram a TikTok Zuma Carp Team. Takže, tak sa majte krásne a díky. Čaute.